Ľúbim svojho manžela. Rodina pre nás znamená všetko. Chceli sme nájsť spôsob, ako spolu vydržať celý život. No za tie roky nás už poznám. Napadlo nám jedno elegantné riešenie. Otvorený vzťah. Určili sme si vlastné pravidlá. Nie v našej posteli. Rodina na prvom mieste. Vždy s ochranou. Prečo si mi to nepovedala? Odídeš s niekým iným, nedáš vedieť. To normálne, nie? Žena má mať tak širokú sukňu, aby zakryla všetky tajomstvá, čo sú v rodine. Prišlo tam, môže to prísť znovu. Mase ľudí to bude šokujúce.